Do zbierky denne narcisov sa zapojili aj Žiarčania. Dávam takto sem. Ďakujem pekne, pekný deň. Každý z nás pozná niekoho, kto trpí rakovinou. 18. apríl bol deň narcisov. Pripnutím si žltého kvietku sme mohli prejaviť solidaritu všetkým, ktorí bojujú s touto zákernou chorobou. V uliciach Žiaru nad Hronom sme v typických žltých tričkách a s pokladničkou v rukách opäť mohli vidieť našich študentov. Tak sme z technickej školy a rozhodli sme sa, že urobíme takúto dobrú činnosť a že pôjdeme do ulic zbierať peniaze na deň narcisov, čo je vlastne boj proti rakovine. Liga proti rakovine pripomína, že ročne pribúda 40 000 ľudí s touto chorobou. Solidaritu s pacientmi môžu ľudia pravidelne každý rok vyjadriť prispením ľubovoľnej sumy dobrovoľníkom do pokladničky a pripnutím žltého narcisu. Zbierka je určená na podporu psychosociálnych projektov Ligy. Je to dobré, však každý cen pomôže ľuďom s rakovinou. Počas už 28. ročníka Dňa narcisov bolo pripravených viac ako 900 000 narcisov, určených na pripnutie ako prejav solidarity s onkologickými pacientmi. 800 spoluorganizátorov zastrešujúcich 12 000 dobrovoľníkov po celom Slovensku, 4 200 pokladničiek, 65 platobných terminálov a 4 totémy.